Čaute priatelia, zdravím vás a vítam vás na kanále Peter Maj Drag Life pri ďalšom videovlogu. Ja v práci, však samozrejme, kde by som bol inde. Momentálne M1, valím hore na sever, takže ak máte chuť a čas, budem veľmi rád, tak túto polhodinku strávite so mňou. Takže neváhajte, sajte a štartujeme. Ja vás ešte raz srdečne vítam pri mojom ďalšom videu. Ako som vravel, momentálne je M1. No, tu na parkovisku Lester, kde vám to ukážem, takto. Ako to vypadá. Klasické diaľničné odpočívadlo, po slovensky povedané. Ja si akurát varím vodičku. Idem si zaliať čajík, môžeme vyraziť. Kanvica letiaľ slúži, oni skalní vedia. Robím si čaj. Dobre. Už sa mi dneska podarilo samozrejme spraviť to, že som si zalial čaj a zabudol som si tam dať sáčok. Takže som si luhoval čistú vodu a tak to sa občas stáva. No. Keď sa pýtate, kam idem a vlastne čo ideme robiť, idem hore s palivom do cementárnej, víkendová klasika pod Manchester, Buxton. Takže to je moja náplň práce, robím to dneska, zajtra aj pozajtra, takže si trošku zašoférujem. Ale akože ja som rád, je to jedna fúra denne. Vlastne to nejakých 600 km kolečko, takže na pohodu, zadevím sa dá. Ja dneska robím 10, lebo som spal v Londýne, ale o tom poviem viac. Takže dosť bol rečí, štartujem motory, už je naštartované a ideme na to. No, ideme na to. Kauza spravená, ešte som chcel to vycúvať. Také idiotské parkovisko. A teda som chcel byť čo najbližšie k pumpe, lebo on tam potreboval ísť. Nechcel ísť cez celé. Tu pomaličky cúhneme. Čo vy tu chalani robíte rumunsky? To sa prekladá. Nejaký tovar. Dobre, poďme na to. Takže ešte ma čaká nejaké 2,5 hodiny odtiaľto. Naložené mám, som hovoril, palivo 23,5 tóny. Takže doplná. A idem tam sypať a potom naspäť do Londýna. Takže jednoduchá práca. Ja to mám rád, tak je to akože, mám toto, je to dlhé, je to nejakých skoro 300 km hore. 298, či koľko to je. Ale dokáže to spraviť za 4 hodiny. Keď sa mi darí. Je dobrá cesta, všetko hrá. Tak dneska je víkend, dneska je máme sobotu, takže mohlo by to byť v kľude. Tak držte palce. No a samozrejme, tak na začiatok, aby som nezabudol, chcem sa veľmi pekne poďakovať všetkým mojim fanúšikom, ktorí ma podporujú na kanále. Za všetky lajky, odbery, komentáre, samozrejme za členstvo. Ďakujem všetkým členom. Samozrejme, ak nemáš členstvo a chceš sa pripojiť, nič ti to nebráni. Stačí kliknúť, preklikať tam zopár tlačidiel a môžeš sa k nám pripojiť. Tam bývajú extra v sobotu streamy pre členov, plus samozrejme aj iný bonusový obsah. To všetko uvidíš potom už, keď sa pripojíš, takže smelo od toho budem veľmi rád a veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, ďakujem aj každému, kto sa rozhodol dať odber môjmu kanálu, podporiť ma touto formou. Ja za to veľmi pekne ďakujem. No, takže sme M1 a môžeme si užívať diaľnicu nekonečnú. Ešte nejaké hodinu a pol, plus mínus. Vlastne teraz máme čo? 21. zjazd Ačko, ja idem dole na 29. Takže ešte 8 zjazdov. A sme tam. Musím toto povypínať, som za to zabudol, aby nás to nerušilo. By nič nerušilo váš audiovizuálny hlboký kultúrny zážitok. A vidíte, máme zase zamračené. Ale tak už sa má otepliť, od zajtra už má byť 12 stupňov. Tak som zvedavý. Včera, keď som vlastne začínal, ráno som išiel, kde ma sa teplo, že minus 7. No, to je asi nejaký omyl, nejaká chyba. A bolo toľko, ako bola tu zima aj tu v Anglicku. Jako nesnežilo nič, ale bol, tak, bol takýto mráz. Takže som celkom rád, že sa oteplí, ale zase asi určite príde, nie asi, ale určite príde dážď. Takže to zase žiadna výhra. A tak čo už,
Ja na mňa neprší, nemám otvorenú kabínu. Je to také nezvyklé, pretože ak to v Anglicku neprší, to viete. Ten mám tu aj zo pár ten, ktorý sa chcem venovať, že som videl akože na internete, tak sa chcem pri tom pristaviť. Prvo je taká vec, akože viete, že ja politiku sa neťahám, ale tak to sa trošku týka aj politiky. Som vlastne počul, že naša vláda na Slovensku chce vlastne opäť uzákoniť odchod do dôchodku v určitom veku, ako to bolo, pokiaľ to tá predošla nezrušila. Oni to vlastne dali tak, že môžete ísť do dôchodku, keď máte odpracovaných minimálne 40 rokov. Čo je ako tiež není zlé, dobre, budíš, keď niekto akože maká od 18, tak 58, akože môže ísť do dôchodku, čo si myslím, že je celkom fajn. Ako ja nevidím v tom nejaký zmysel, ako odchádzať do dôchodku v nejakých 67, 70 rokoch, potom si človek už naozaj na tú starobu nič neužije, jednoducho skončí s prácou a bohužiaľ za chvíľu môže zomrieť, takže dobre, ale tak chcem sa vrátiť tomu, čo som chcel povedať, že chcem zase akože uzakoniť maximálny možný vek, kedy už do dôchodku musíte ísť, za mňa tiež dobre, keď to bude nejaké rozumné, samozrejme, keď to nedajú na nejakých 70, ako som hovoril, ale to, čo ma akože zaujalo, tak je to, že to chcú vlastne rozčleniť podľa druhu zamestnania. To znamená, že keď niekto robí akože celý život manuálne a ťažko a nejaký baník alebo zvarač je tejto profesie, tak že pôjde skôr ako nejaký, kto celý život vlastne sedí v kancelárii za počítačom v klimatizovanej. To je, podľa mňa to je správne. Ja nechcem sa akože nikoho dotknúť alebo znevažovať niečiu prácu, to vôbec nie, to pochráň. Ale akože keď sa človek zamyslí, tak je to pravda, že ten, čo akože robí celý život manuálne, čo maká niekde a hovorím, ako som povedal, že profesie sú rôzne, možno nejakí murári a títo, čo aj túto vidím v Anglicku, čo robia akože na tých stavbách, akože prší, neprší, zima je, teplo, sú tam tí chlapi stále, tak ako si myslím, že si zaslúžia aj do toho dôchodku akože trošku skôr ako tí, čo tú prácu nemajú takú náročnú. Samozrejme, zaujímavá aj váš názor, takže mi napíšte do komentu, ako to vy vidíte, alebo aký máte názor na to vy, budem veľmi rád. Podľa mňa akože by to bolo fér, len treba to akože citlivo alebo s rozumom nastaviť, aby tam nebol rozdiel nejaký, že pol roka, lebo to potom akože nič nerieši. Keď tam bude akože dajme tomu 5 rokov skôr, tak dobre budíš. No je naozaj akože robiť takúto ťažkú profesiu celý život a človek je trošku ináč, jak sa hovorí, zodratý, jak ten, čo sa tak jednoducho nerobí manuálne a je niekde v teplúčku celý život. Toto ma akože zaujalo, to som chcel spomenúť. Takže samozrejme zaujímavám aj váš názor, to som hovoril. Pretože logicky, akože to je tak dobre, že niekto môže povedať, že mal sa lepšie učiť, nemusel si tak makať. Aj to je pravda, aj to je názor. Ale si myslím, že takto akože v globále by to bolo spravodlivejšie. Takže takto bolo aj kedysi, čo mali ženy, že podľa akože počtu detí a tak ďalej. Takže to bolo tiež podľa mňa akože celkom spravodlivé. No nám je jasné, že ten systém jednoducho je ťažko udržať, pretože dôchodcov pribúda, pracujúcich ubúda, takže je tam nepomer. Ono za nejaký čas na tie dôchodky nebude mať to robiť, ale na druhej strane si musím povedať aj to, že tí dôchodcovia si na tie dôchodky zarobili a odrobili, takže tie peniaze niekde musia byť. Takže akože vyhovárať sa na to, že my nemáme teraz na dôchodky, lebo jednoducho je malo pracujúcich, je trošku stresné, oni by to mali jednoducho systémovo riešiť, podporovať mladé rodiny a tak ďalej. Ale nechcem zabrať do politiky týmto, len tak toto ma zaujalo, takáto zmena chystaná, tak som zvedavý. A chcel som to akože priniesť aj sa na kanál a ako som hovoril, samozrejme zaujímavá aj váš názor. Sa mi pletie jazyk, aký by som volal čo pil, ale ak som ready v práci. To je taká prvá vec, ktorú som chcel s vami akože v dnešnom videu prebrať. No viete, tí, čo sa nechodí často, že ja nekomentujem len cestu. Jednoducho zaoberám sa aj takýmito témami, alebo teda tými, ktoré sú momentálne aktuálne. Takže preto som to chcel zrať na kanál. Ešte nejaké 2 kilometríky a ideme dole zem jedničky. Dobre ušlo. Nie je zaujímavé, čo by som vám točil, takže to budú zaujímavejšie zábery. Trošku sa nám rozpršalo, až ak som to hovoril, ako by to ináč bolo. To by nebolo Anglicko, keby vo videu nepršalo. Zvedavý, čo bude tam v tom kúte zase robiť. Tam je akože väčšie. Horšie počasie, jak tu. To som chcel k tomu odchodu, dôchodku akože povedať, tak hovorím, očakávam vaše reakcie, aký máte názor na to vy. Na ďalšia vec, čo ma tak zarazila, videl také krátke video, niekde tuším, to bolo z Banskej Bystrice, dávali nejakí vodiči autobusov, sa sťažovali, že vlastne tá ich materská firma, tá Sadka, že im
ide zrušiť vlastne tzv. Režimky. To znamená to, že oni môžu aj ich rodinní príslušníci vlastne užívať autobusy tej firmy a cestovanie zadarmo. Takže teraz od nich chcú 5 centov, to hovoril ten pán tam. Akože dobre, že na to si zvykli, že šlak to tráf 5 centov, ale že už teraz chcú im to úplne zrušiť a že to znamená, že keď ho povedzie kolega z roboty, vlastne nejaký kilometer, takže bude musieť zaplatiť plný lístok. To je podľa mňa akože, to je absurdné. Pretože ten autobus nejde kvôli nemu, ten autobus jednoducho jazdí tak či tak. A ja si myslím, že to je úplne normálne, že takýto benefit vlastne majú, takúto výhodu. Ja som to mal tiež, keď som robil na autobusoch tu v Anglicku. Tiež, to som vlastne nebol akože vodič, ale robil som na údržbe. A automaticky som dostal, ja aj Zuzana, sme dostali nejaké kartičky jednoducho a mohli sme užívať autobusy vlastne tej firmy gratis. A využili sme to myslím raz. Ten autobus nevyužívali, ale bolo to akože samozrejmosť, nikto neriešil, tak nechápem toto, akože prečo to ich vedenie v tej Bystrici akože má takéto pohnutky alebo takýmto smerom akože rozmýšľa. Je podľa mňa úplne až smiešne, to je akože čo chcú akože zarobiť, koľko, 5 euro. Je úplne absurdné. Dobre, niekto môže povedať, že on tiež akože v práci nedostáva žiadne benefity a tak ďalej, ale toto je jednoducho, hovorím, tie autobusy chodia tak či tak, tak je jedno, či ten šofér jednoducho sa v rámci toho, že tam pracuje, odlezie domov alebo do práce, to je úplne akože, nerozumiem tomu, ale robia aj tí chlapi chybu, že sa jednoducho nepostavia, nech podajú výpovede a raz za by im to nechali, sa nechajú po hlavách skákať, tak potom tak vypadá, akože, to musím povedať aj to. To nie je normálne, to už akože chce od nich peniaze, za čo? A to je úplne samozrejmá vec. Samozrejme môj názor, možno vy na to máte iný, to je jasná vec, ale mňa to tak zarazilo, akože som sa tak trpko pousmial nad tým, reku, kam už ten svet spie, keď toto akože idú zavádzať takéto veci. Keby ten autobus musia kvôli tomu šoféru vypraviť, tak je to druhá vec, ale tá linka chodí tak či tak a či tam je jeden človek naviac alebo nie, to nemá vplyv na inžiet, na žiadnu spotrebu ani na inžiet, alebo keby musel kvôli nemu niekam zachádzať, ja nepoviem. A toto je úplne akože absurdné, to je to správne slovo. Tak takisto očakávam aj vaše názory, komentáre, samozrejme, dolu v sekcii, je tam vyradenie priestor pre vás, čo si o tom myslíte. Ale viem, že to bolo tak, že hovorím, ja som to mal tu v Anglicku, som nebol nevojíč autobusu, bol som jednoducho akože na garážach, čo sme robili. Vlastne sme tankovali autobusy, umývali a tak ďalej, tieto veci. A mali sme to, ako to bolo úplne, to bola prvá vec, že mi povedali, že budeme mať gratis cestovné. Mali super, ja som využil za rok, myslím, raz som tam robil rok, neviem, že som jedenkrát sme sa boli akože to využili, neviem, ako chodili sa všade autom. Ale práve to ako úplne samozrejme, to nikoho nenápadlo, že akože takúto vec, že by som to nemal, keď tam pracujem, že by to jednoducho som si musel platiť lístky, alebo čo. Že tomuto ja nerozumiem, akože čo tým sledujú. No, či naozaj idú na tom akože zbohatnúť, keď tým vodičom dajú zaplatiť to cestovné, keď ich takto akože vezú z roboty, alebo tým príslušníkom. Ako neviem, nerozumiem tomu, jak si. Neviem, kam ten svet speje. Úplne akože na hlavu otáča, ja som to ináč povedal, ale sme na YouTube. Ale by som sa venoval aj ceste. Ideme dole, to je 617, pardon. Chesterfield, o nej pôjdeme až vlastne od cementárne. Toto je to ešte dobre, potom sa to už vlastne zúži na jeden pruh, je to také kopcovité, ale tomu mnohí skalní poznajú z mojich videí. Ja sa snažím vždy niečo zaujímavé natočiť. Preto ja nechcem točiť tú diaľnicu, pretože tam nič zaujímavé není. A komentovať nejaké auta, ktoré ma vedbiajú, to, akože to si myslím, že by vás nebavilo. Ono akože nedá sa vždy točiť niečo nové, samozrejme to takisto mnohí z vás viete, pretože ja robíme tie isté roboty, dá sa povedať dokola. Ten tam je niečo nové, málokedy. Takto ako keď robíte z víkend, tak mám tie isté trasy. A tak preto sa snažíme takto akože venovať nejakým iným veciam. Rozobrať trošku, aby ten kanál bol taký zaujímavý. A nielen pre vodičov. Mám veľa fanúšikov aj tých, čo nejazdia, samozrejme, zdravím všetkých. Ale aj tých chalanov, ktorí takisto jazdia ako ja, pozdravujem. Nech sa vám darí na cestách. A aj to všetkých. A ďakujem za vašu podporu. Je neuveriteľná, veľmi si to vážim. Tu sú také parádne karavany a tak nadarmo stoja 174 tisíc a také ceny. 217, také lacné, no. Aby človek chalupu predal, keď sa taký karaván si kúpiť. Ale je to zaujímavé, lebo som to niekde čítal, že 70% karavánov sa predáva v hotovosti, pretože tu tí anglickí dôchodcovia si ich kúpujú a potom idú dole do Španielska. A Alicante, to je ich zem zasľúbená, akože na starobu. Tam v teple si žijú. Tomu hovorím dôchodok.
tak si užívať život ešte na staré kolena. Nie sa to v tejto studenej, hnusnej, upršanej Anglii motať. Je to aj môj sen, tak to viete, mnohí z vás, by taký karavan, ale len taký drahý určite nie, to je nereálne, to je... Môže dať 100, 150 tisíc, 200 tisíc za karavan. Videli sme, boli sme na výstave minulý rok, ak ste nevideli video, tak odporúčam v archíve, a také je to akože. Karavan na motorovom show sa to volalo, však ono býva každý rok, myslím, taká do roka. Jaká, bolo tam čo vidieť, sa k tomu ešte vrátil. Takže hovorím, ak chcete, tak si pozrite video, je to myslím dvojdielne. Tam sme sa tu snažili zachytiť. Jasné, že sa nedá všetko, ale také ako zaujímavé veci. A čo sa týka príslušenstva aj týchto karavanov, čo sa ťahajú za auto, aj obytných aut, jednoducho. To sa myslím, že sa podarilo. Boli tam pekné zábery. A sú tam samozrejme aj ceny, tak vy si tam viete potom urobiť predstavu, koľko taký špás stojí. Ale hovorím, je to môj sen, chcel by som niekedy mať také obytné auto, ale tak je to veľa peniazí, to musím ešte počkať. Ešte musím veľa, veľa kilometrov pre moju firmu spraviť. A tak, každý máme nejaké sny, tak to má byť. Tento Chesterfield to býva väčšie, tak to cez víkend pripchaté. Kopec zál, všetci chodia po obchodoch, bludní Holandiani. A tak to je špeciálne tu v Anglicku, akože chodí po obchodoch, to... Tu sú nedeľu iba do 4. obchody otvorené všetky, tieto veľké supermarkety, ale to je akože... Tam ľudí, neviem, či umierajú hladom alebo čo, ale ako to je katastrofa. A to celý víkend boží sa bude vozia hore dole na tých autách. Diaľnice plné, niekedy to je horšie ako piatok. Takže ono to není pravda, akože víkend, že je väčší kľud. Niekedy je, to nemôžem povedať, ale väčšinou to je tie hlavné ťahy, zapchaté tak či tak, samý osobák. Nebo že keď je nejaký fotbal v Londýne alebo čo, nejaká veľká akcia. Čo tu máme, červenú. To utrieme, nech lepšie vidíte. To by to musel niekto pustiť, že? Až ak ťa pustili. Najlepšie je skoro ráno ísť, ale toto je... Nie je to zíte dlho cez to mestečko, ale hovorím, niekedy to je tu zaujímavé preskákať. Úzke to tu je, oni sa nastávajú s tými osobákmi, hoci kde. Takže ešte nejaký kilometr a som preč. Potom začne tá príroda. Supermarket, no. Roka, Lidl. Počkáme na červenú, nie? Nechce sa Karolkovi, no. 23,5 tony. Je to cítiť. Sa spiera pod tým. Zaj, koľko tam budem vykladať, lebo tak väčšinou som tam mať plus minus 2 hodiny. Ono to nejde plynule, sa to nedá vyhrnúť naraz. To musím po trochách, aby to stíhali spracovávať a brať na tých dopravníkoch. Vždycky zakričí, pustím, on zase zakričí, tak zastavím a tak minútu sypem, kde sa minútu čakám. Tak uvidíme, ja mám času dneska dosť, ja som v pohode ako časovo. Aj jazda, aj výkon, budú úplne v klídku. Mám rád takéto dny, keď nechcem to zakriknúť, sa nič neposere. Sadobný salón. Tak ideme dve veľké auta, tak jeden musí ostať stáť a nebojdeme. Jednoducho, neviem, kto toho vymýšľal to parkovanie popri ceste, ale to nedomyslel trošku. To tu je MG, no, je to rozšírené v Anglicku veľmi. Tu je 400 libier mesačne, 1000 libier depozit. Elektrika. A tu je Vauxhall slávny. Opel, anglicky. Ale týchto MG, ako veľa ich tu vidia po cestách, akože je to rozšírené. Čínska automobilka, oni kúpili vlastne britskú automobilku, ktorá skrachovala. Ona ešte občas sa dá vidieť MG staré, akože klasiku, nejaký 80-tok. Ale oni to kúpili tú značku a
robia svoje auta, predávajú. Pod značkou MG. Akože ja chvália to, že som pozeral nejaké recenzie aj na YouTube. Tak chvália, kto to hodnotí, že akože spracovanie, že kvalita, že nie to už, že kedysi bolo, že čo je čínske, to je zle. A cena samozrejme priateľná. Máte auto vo výbave za tretinu lacnejšie, jak konkurencia. Teda akože veľa. 1,37 benzín a 1,46 nafta, priateľia. By som samozrejme neopomenul, keď vidím pumpu, mám vždy povedať aktuálnu cenu palív tu v Anglicku. Ja som doma tankoval duším 1,45. Sem z Buristan chodím do osobáku. Je najlacnejšia. Ešte jazda je o pencu lacnejšia, býva vždy. Sa tak naháňajú tieto supermarkety s tými cenami. Ale tam nechodím, pretože ja tam mi dáva body. Tam zbieram body bonusové. Sainsburys. Takže ako som tu koľko 11 rokov a nemal som ako problém, že nejaký z naftov v aute alebo čo v osobáku. Ani v robote ako nakladajak. Nikdy sa mi nestalo, že a tankujem väčšinou tieto akože supermarketové pumpy. Sa týka osobáku, no a do veľkého auta akože dávame BP-čku 90%. Včera som takúval akurát na šelke, lebo som vyrážal z firmy, som išiel dole pod Southampton. A nechcelo sa mi schádzať na Červervoli, tam je akože BPčka, ale je to tak ďalej. Mi nechcelo tam krúdiť, tak som potom zbadal, že tam je šelka, mi uznačilo v navigácii. Som išiel tam akože po vode. No tak ono to je vlastne jedno, ako hovorím, tu nie je akože nekvalitná nafta, jak čo čítam občas u nás, že jednoducho niekto píše, že natankoval tam a že mal s tým potom veľké problémy. Som sa s tým ešte nejako nestretol. Si nikto nedovolí. No jasné, tie diaľničné pumpy a toto, ako na tých hlavných ťahoch, sú samozrejme drahšie. To je bez debaty, to je všade tak. Ale sa týka kvality, tak akože nafta, benzín je všade dobrá. A ešte kúsok a vypadneme odtiaľto. To potom povede, dúfam. Aj samozrejme 30-ka to už robia rok, to rozšírenie, ten cyklistický pruh. Neviem, či toto je akože ručne malujú, alebo čo tie čiary, ale akože katastrofa. A to ešte býva semafor, no dlho sa s tým akože papru. Šanujú si robotu, asi majú dosť času do odozdania, tak si to šanujú tú robotu. Som si začal robiť jazdy, tak to akurát začali robiť. A už teraz je to o to, dá sa povedať, ešte nejaké čiary a tieto veci a už ešte možno mesiac. A bude to. Tak ono sa nie, chodí veľa turistov, ja nehovorím, akože je to tu atraktívne, lebo tá príroda tam je krásna, ako samý karavan, ako bicyklisti na motorkách v lete, to je tu akože plné cesty. Však mnohí z vás ste už videli video, ale to ako tam, tá cesta je fakt pekná, je to prostredie, ako to sa mi veľmi páči. Sa blížim do ďalšej dedinky, to je rozkopaná cesta. Ty čo tu stojíš na tých štvorkách, si sa pokazil s tým obytnou dodávkou? Vypadá to tak. Renault klakol, jak je to možné? A do 2. februára to budú robiť. A vodu niečo robia, tam bolo písané. Vodári. Už to bolo kedysi rozkopané, neviem, či oni ako tiež majú záľubu v tom, alebo čo. Zas to tu je takto. Ono teraz akože dobre, ale cez týždeň to tu stojí akože to je tu na 20 minút. Kým sa to pohne. Tu vlastne kývadlovo púšťajú. Tu je jedna strana uzavretá. No je to napravo. Majú nejaké stroje, majú toto aj vydláždené tými prenosnými rohožami, aby tam mohla chodiť technika po tej lúke. Tam nezapadol, to som si všimol, oni tak používajú také veľké, neviem koľko to je, 2,5 metra, také gumenné podložky. Tak to naukladajú. To asi nevidíte, čo ja tu rozprávam, a vy to nevidíte, ja vám to ukážem. Takto, vy ste to videli. Vlastne môže tam technika prejsť bez toho, že zničia ten podklad, vlastne tú lúku, že by rozorali. Si všimol. Majú takúto technológiu, keď niekam idú akože na pole s ťažkými autami a tak technikou, tak tam tak to, si to vydláždia provizorne a už aj lietajú. No, stihneme tu zelenú? No, dúfam, že áno. Ale stihneme, tu je dlho.
Frovku vypnúť som zabudol. Čo to tu majú? Krtka, tlačia. Je to samý hotel všade, akože dobre, je to turistická oblasť. Akože hodne využívaná. On teraz tu je malo ľudí, ale v lete, keď to tu je zelené, všetko, tak kopec turistov chodí. To je obrovský národný park a my sa sem drbeme s kamiónmi do cementárne, no. Chod nabok na tom bicykli, lebo mi behneš pod kolesa. A ešte teraz ďalšiu a potom už budú kopce. Tieto dedinky tu prekľúčkovať. Úzke to tu je, akože miesta mi to Francúzsko pripomína veľmi. Som jazdil do Španielska krížom vlastne na Irún. Tam odčal dole po tých dedinkách, to bolo tiež také zaujímavé. Tá Francia. Ale veľmi pekné tiež tie kamenné domy také, tie fasády. Pekné to tam bolo. Miesto bolo také úzke, tam sa to volalo, sme to volali, že zrkadlový haj. Tam akože kopec peťákov bolo porozbíjaných, sa kamióny stretali. Tí blázniví Portugálci, keď leteli, akože tí idú furt 100. Či je diaľnica, či taká cesta úzka. Sám tiež, keď si podarilo rozbiť peťák. To zavrelo. Si to viete predstaviť, ak to bolo na tesno. A tak to aj Španieli tak jazdia, akože všetci, akože plní to, oni furt, kopec, nekopec, majú retardery na tých autách a jednoducho letia. A není kedy. Aj dole Irunom, akože 90, žiadne, že pomaly. Tam len retardery vrešťali. Dívam, či mám mikrofón, ale mám, som zase nerozprával, aby to bolo počuť. To je moja stará bolesť. Ja toto je pekné, hovorím, tu tiež vidíte tie domy, akože tieto kamenné fasády, to tu jednoducho všetko rovnaké. Tento štýl. Niekde sú tehlové, niekde sú takéto, akože to je historické. A keď sa stavajú nové domy, tak sa stavajú zase na takomto štýlu, tá fasáda, takáto kamenná, som si všimol. No vlastne aj hore, keď to niečo jazdíme, tam teraz robia nové domy, stavajú novú štvrť. A presne, ako aby to zapadlo do kolory, to by to nebolo akože pes na oko. Sa mi páči, že držia takú líniu. Zaujímavé. Tak už sa na chvíľu blížim, budem vonku. Z týchto dedín aj z tohto lesa, ale to budú pekné zábery. Je to parádna cesta, akože len nie pre kamión, no. To je jediná chybička krásy. Človek si zvykne, už sa aj položí cesta a jazdil. Keď je leto, je to tu krajšie samozrejme, to zelené všetko, teraz to je také bez listov, také depresívne. Aby ste videli, kaď ale jazdím tiež, nie je to len po diaľnici. Musí to byť niečo zaujímavé, lebo je to stále veľa osobákov tu, jednu každý víkend, tu ľudia chodia, je tu určite čo vidieť. Len takto. Z tejto cesty ja toho moc nevidím, no a zo pár skál. No, keď sa to vlastne otvorí hore, tam už to je parádne. Ale určite sú tu nejaké skaly, lebo videl som tu, ja som aj horolezci lozia po tých skalách. Som tu viackrát videl ľudí, akože lezu. Tiež tu boli stromy povyvracané, keď bola búrka minule. Asi či upratovali šikovno. Ja som išiel chvíľu potom, lebo to bolo vidieť, že to bolo čerstvo porezané. No, tie vetriska akože sú a táto oblasť, to Derbyshire, akože minulé som sa zobudil a od ostrej ma snežilo. To čo je? Minulý týždeň to bolo. Šikovno pežotial to. A prišiel potom na jednotku, tam už dobre, tam pršalo akože. A tu to je to aj, mi to hovoril ten kedysi, tam to spomínal. Tu sú len dva druhy počasia. Zlé počasie a ešte horšie, povedal. Je to tak, akože si všimol, že to prší, akože nikde neprší len tu, alebo teda ten sneh. Normálne snežilo, akože nabielo.
To po tých akože serpentínach nič moc. A už sa to otvára tá krajina. Čo ťať má, tak po týchto nám prídeme, akože toho spotreba nám aj 50 litrov tento úsek. Necháme už len spravia nejakú cestu, akože krížo na diaľnicu alebo čo nejaký obchvat, tomuto všetkému vyhli. To tu škoda jednoducho, fakt príroda krásna, tá doprava ťažká, keď tu ide, to musí byť úžasné aj v tých domoch okolo. Vibruje, duní všetko. 44 tón, keď sa hýbe, tak to stojí za to. A späť sa je dobré, keď som prázdny, to vidím, jak šarkan letím, ale teraz naložený sa tam doplaziť. Tam ide vpredu nejaká posuvná podlaha. Ale tu je strašne veľa, ale aj cisterny s cementom. Sklápače, plachty, všetko jednoducho. Tu aj balení samozrejme robia vo vreciach. Dokrát si vidím aj polské auto to nakladá, alebo tak, možno do Nemecka, alebo kam berú, neviem. Pochybujem o tom, že by sa to poplatilo voziť do Polska, cement odtiaľto. Ja som nejaký vyťažovák. A tých rôznych Lotyšov, Litovcov, ako tých tiež veľa chodí, čo vydávam. V tej cementárne. A tu pán Bůh za chrbátom, ale akože aut veľa. A ešte nejaké dva mesiace, už sa začne počasia nalepšiť, už sa aj nepredlžujú, už to je badať. Ja som minulý uvedomil, ak som bol doma, niečo robil a bolo pol piatej, ešte bolo svetlo. To cez zimu už o 4 na 5, akože tma. Priatelia, som na mieste. Ešte nejakých 500 metrov a som tam, kde mám byť. Tam oddelení, ale v cementárni. Samozrejme, že poletuje aj sneh tým dažďom, veď som to hovoril, že to je taký studený kút. To je neuveriteľné, keď to počasie dokáže to pokaziť. A tak ja cúvnem na rampu, ja budem sedieť v aute počas výkladky, takže mi to nevadí. Škoda, že nebude také video pekné, ak by mohlo byť. A tak čo už, máme zimu, musíme vydržať, kým sa oteplí. Samozrejme, aby som nezabudol, ako vždy, ak máte vy nejaký nápad na video alebo nejaký postreh, tak napíšte to do komentáru. Ja budem veľmi rád, samozrejme na otázku odpoviem, keď niekto niečo bude pýtať. Ak nemáte nič, tak zanechajte aspoň emotikom v komentári, aj to veľmi pomôže nášmu kanálu. Nič vás to nestojí, je to rýchlovka. Výber emotikonu nechám samozrejme na vás. Takže týmto by ste svojho trošku pomohli nášmu kanálu rásť. A samozrejme, ak sa ti moje videá páčia a sleduješ pravidelne a nemáš odber, tak by si tam mohol napraviť a ten odber tam dať. Píky, kámo. Takže teraz behneme dole preom. Tak opäť ako kráva, to keď to bolo namrzlé, tak nechcem si to ani predstaviť, čo by to bolo. To je to v jame, tu nie je žiadny internet, nič. A tu mám aspoň vždy čas si upratať auto a tieto veci porobiť. Nemusím byť zavesený na Facebooku a na podobných sieťach. Tam ešte nakladá to síce cement aj dneska. A je to veľká tá cementárna, to je maličké, akože. Nahromade to je. A to je dobre zásobené, samozrejme. Všetký možný, tu je velikánsky lom. Ty už tam vydrž s tou dodávkou. Inteligentný vodič. To vpred už vidíte, steny, to je všetko už vyťažené, to je jednoducho. Obrovský lom tu je. Čo vy to robíte, majstri? Betonujete chodník, no? Prší vám do toho. Nič moc. Ešte prekľúčkujem a som na mieste. S
tými tými zábranami. Ja nenačo, toto je na kereho svatého, to je dobré. On vždycky to obchádza, má centimetre tým návesom. A robia z prostosti a potom sme nechali zostať s návesom. No, som na mieste. Idem sa nahlásiť, a zvedavý, čo mi chalani oznámia. A tak, ako to tu vypadá. Jedno auto a ten tu asi stojí. Vypadá, že nikde nikto. Mohli by ma aj zobrať, to by bolo ideálne. Tak priatelia, ja už tu čakám. Povedali mi, že tak 2-3 hodinky. A s tým som rátal, nevadí, urobíme 3 hodiny pauzu. Tým pádom ušetrím 11. Takže, super, poď sa napapať. Podriemať všetky tieto veci. Rado zrobiť, rado žiť. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že sa vám teda dnešné video páčilo. Ako som hovoril, ak máte nejaký postreh, komentár, nechajte emotikon v komentároch, kľudne píšte. Ja budem veľmi rád, alebo nejaký nápad na video môžeme spracovať. Prajem vám všetko dobré. Nech sa vám darí. Užívajte voľno, ak pozeráte to video cez víkend. Ak ste v práci, nech vám to rýchlo ujde. Hlavne si dávajte na seba pozor, na tých cestách vidieť, čo sa deje, to je katastrofa. A sledujte môj kanál naďalej a budem rád za každý nový odber. Tak vás zdravím, držte sa a majte sa dobre. Zdraví vás Peter z kanálu My Truck Life. Čaute.